No zapni mamku obrysové. Dobre, prepni ďalej. A teraz pačku daj na ďalkové. Vypni ďalkové. Vypni tlmené. Vypni parkovačky. Daj naspäť parkovačky. Zapni smerovky. Toto je. Smerovky. Trojuholník. Dobre, vypni a zapni všetko. A nechaj len parkovačky. Vypni všetko, len parkovačky nechaj. Parkovačky, nesmerovku. Len raz prepni a... Dobre, bo bude dlhé.